Prales, vertikálne skaly, na ktorých sa neudrží vegetácia a extrémne vysoký počet vodopádov, ktoré padajú z hrán Tepuis a patria k tým najväčším na svete. Z hrany hory sa dívame do hĺbky Grand Sabany s vedomím, že ďalší krok by pre nás znamenal pád pozdĺž kolmej steny. V pémonskom jazyku Roraima znamená matka vôd. Označuje stolovú horu, na ktorej dnes ležia hranice troch štátov a z ktorej stekajú vody do povodí troch veľtokov: Amazónky, Essequiba a Orinoka. V delte Orinoka, do ktorej sa rieka Vejárovice rozvetuje v desiatkách ramien necelých 200 kilometrov pred tým, ako vtečie do Atlantického oceánu, žijú orinockí indiáni Varaovia, ktorých sa chystáme navštíviť. V hlavnom meste Tucupito, štátu Delta Amacuro, obdivujeme vozový park pochádzajúci z Ameriky zo 60. rokov minulého storočia. Charakteristickou črtou týchto aut sú široké zadné kolesá a samozrejme ojazdené. Sadili sme na istotu. Opäť grilované kurčatá a nasýtení vyrážame. Prvá zastávka vo veľmi skromnom príbytku, vzdialená asi 20 kilometrov od Tucupita, výrazne pripomína príbytok našich spoluobčanov, no a nám prezrádza, že 2 noci, ktoré nás čakajú, budú viac než zaujímavé. Varovia sú známi svojimi obydliami, palafitos, postavenými na koloch, medzi ktorými sa pohybujú na loďkách. Za svoj život sa určite viac navesľujú, ako nachodia. Malý, ale skúsený sprievodca nás odprevádza do nášho príbytku, ktorý sa v ničom nelíšil od toho tradičného. Nemá steny, podlaha je z kmeňa palmy a zakrytý je palmovými listami, aby doň nepršalo. Pod takou strechou žije celá rodina. Delta Orinoka je pokrytá dažďovým pralesom a jej osídlenie je preto riedke a obyvateľmi sú výlučne indiáni, ktorí si zachovávajú tradičný spôsob života. Sú nomádi. Domy ich príliš nezaujímajú. Keď sa rozpadnú tak, že sa už nedajú opraviť, je čas premiestniť sa inde. Pri sťahovaní sa z miesta na miesto používajú plavidlo. Iním kánoe vyrobené z kmeňa stromu, ktoré má malý ponor. Preplaví sa aj tými najplyčšími vodami. Poháňajú ho krátkými veslami, ktoré čeria vodu bez špliechania. V súčasnosti Varaovia prežívajú turistickú éru. Tá začala pomerne nedávno a výlet do delty je štandardnou ponukou cestovných kancelárií. Napriek tejto skutočnosti si rieka vytvára vo svojej mohutnej delte jeden z najrozsiahlejších a relatívne civilizáciou nedotknutých ekosystémov súčasného sveta. V týchto záplavových oblastiach žije niekoľko tisíc indiánov. Ich dni sa riadia prílivom a odlivom, ktoré cítiť až 150 kilometrov od mora. Močaristá pôda má za následok to, že Varaovia nemajú možnosť pestovať plodiny potrebné ku každodennej obžive a preto hlavným zdrojom obživy je palma, ktorej sa v delte veľmi dobre darí. Vďaka závislosti na plodoch, listoch a dreve palmy sa obyvateľom hovorí aj palmoví ľudia. Z kmeňa palmy získavajú múku, fermentovaný nápoj, drevo a proteíny vo forme červov. Z plodov získavajú olej a marmeládu. Listy sa využívajú na výrobu šípov a ako pokrývačský materiál. Zo srdca palmy sú najlepšie vlákna na výrobu povrazov. Palmové listy sa musia pozdĺž natrhať na tenké pásiky. Tie sa sušia, potom sa spolu zapletajú, aby sa dosiahla pevnosť, farbia sa a na záver šikovné ruky indiánok upletú závesnú posteľ, hamaku.
Súčasťou obživy Varaos je aj predaj ručne vyrobených suvenírov turistom. Tieto suveníry sa môžu stať jedinečnou a neopakovateľnou spomienkou na návštevu týchto odľahlých miest. V poslednom období výhodným obchodom sú papagáje, ktoré svojim škrekotom pútajú pozornosť. Každá rodina ich má minimálne 10. Sú priviazané o nohu alebo majú pristrihnuté krídla. Predávajú ich za 50 000 bolivárov, čo v prepočte predstavuje okolo 600 korún. My sme im chceli darovať slobodu, avšak bolo by to zbytočné. Vo voľnej prírode by asi neprežili. Ďalším výnosným obchodom sú krokodíly. Tie predávali po 15 korún, tak sme kúpili všetky a vrátili sme ich tam, kam patria, do prírody. No na ako dlho? Možno na deň a možno na roky. Indiánskej rodinke sme finančne pomohli a s pocitom dobrého skutku sledujeme, ako sa malé kajmany zaradili do svojho prirodzeného prostredia. Daždivé počasie prospieva húfu krvilačných komárov, ktorí na nás pod prístrežkom útočia zo všetkých strán a mučia nás. Tak, ako sme zalezení my, tak je zalezený aj svet živočíšnej ríše. Podarilo sa nám spozorovať pravekého vtáka hyacinta, krdeľ, volaviek, šťastie sme mali aj na tarantulu a s deltou Orinoka sa lúčime, tak ako aj s malou zvedavou opičkou, ktorú sme pomenovali Mišo. Posledný pohľad a sme v civilizácii. Je to evidentné. Nebojacná opica sa správa ako človek a dopíja plechovku Sprajtu. Sme v Čoroni, 55 kilometrov od mesta Maracay, na jednej z množstva nádherných pláží, ktoré ponúka pobrežie Venezuely. Vôňa Karibiku, chladené pivo, slnečné počasie, jemný piesok a fantastické búrlivé more. To je to, čo nám chýbalo po 2 týždňoch cestovania. Super pohoda. Oddychujeme a regenerujeme svoj organizmus. Svoje horolezecké umenie priamo na pláži predvádza jeden z miestnych zberačov kokosových orechov. Ide mu to vynikajúco, šplhá sa ako opica. Je evidentné, že to nerobí prvýkrát. Živiť sa zberom orechov je nebezpečné a hlavne to nevynáša. Jeden orech s otvorením predáva sa asi tak za korunu. No čo už, z niečoho sa žiť musí. Venezuela sa zapísala do povedomia sveta ako najväčší vývozca ropy na západnej pologuli. V čase našej návštevy to bolo cítiť. Cez deň sa svietilo všade, na pláži, na ulici. Liter 95-oktánového benzínu stál 1 korunu 10 halierov a 91-oktánový stál 80 halierov. Samozrejme tankujeme lacnejší, veď chceme ušetriť. S plnou nádržou za 70 korún odchádzame do študentského mesta Meridy. V súčasnosti Meridské univerzity úspešne konkurujú karakaským vysokým školám a pokiaľ ide o turistiku, je Merida jasnou jedničkou